V meste Žarnovica sa koncom marca, začiatkom apríla vykonal výrub iličnatých drevín z mrekov pichlavy, ktoré rástli v parku pri kostole na ulici Andreja Sládkoviča. Na tieto stromy sme si dali urobiť ešte v jesenných mesiacoch minulého roka u špecialistov odbore ochrany rastlín, fytopatológie a arboristiky odbornú expertízu. A na základe teda je výsledkov a tých meraní bolo zistené, že prevádzková bezpečnosť týchto iličnatých stromov bola značne zhoršená, vzhľadom aj na rôzne zistené defekty a poškodenia stromov. Bolo tam vlastne 6 kusov stromov, ktoré sa vlastne posudzovali a z toho 3 stromy rástli ešte aj pod elektrickým vedením, ktoré vlastne mohli spôsobovať aj skrat elektrickej energie. Preto sa mesto rozhodlo z týchto dôvodov stromy vypíliť. Aj z toho dôvodu, že ako vieme, sa na tomto mieste konajú rôzne spoločenské kultúrne podujatia a aby vlastne nedošlo k ohrozeniu zdravia alebo životov návštevníkov. Za vypílené stromy teda vlastne mesto vykonalo prostredníctvom firmy náhradnú výsadbu. Táto náhradná výsadba bola vykonaná ešte koncom apríla. Vysadili sa okrasné dreviny, okrasné druhy kríkov. Tých okrasných drevín boli vysadené 2 okrasné lipy a 4 okrasné čerešne. Boli tam vysadené aj rôzne trvalky, okrasné kríky a skalničky. Okrem toho sme ešte vykonali výsadbu a úpravu križovatky, a to na mieste pri moste. Je to križovatka na Žiar nad Hronom a Novú Baňu. Tam sme sa teda rozhodli dať aj väčšie kamene a štrk, nakoľko autá, ktoré vlastne vychádzali od Partizánskeho, vlastne zachádzali až do zelenej trávnatej plochy a takisto ohrozovali bezpečnosť aj chodcov, vlastne, ktorí vychádzali z mosta a prechádzali cez túto plochu. Takže toto miesto je vyštrkované, sú tam tiež vysadené rôzne skalničky, trvalky a jeden okrasný strom. Možno sa nám teda aj vám zdá, že táto výsadba nie je veľmi výrazná, ale aj rastlinky, teda aj stromy potrebujú istý čas, kým sa zakorenia a rozrastú. Ale teraz viem, že sa môžeme tešiť, že sa vlastne v meste obnovili ďalšie zelené plochy, ktoré nám vlastne budú spríjemňovať život v meste. Vážení občania, chcem vás informovať, že rozhodnutia o vyrúbení dane z nehnuteľnosti, dane za psa a poplatku za komunálne odpady na rok 2020 si môžete prevziať osobne na Mestskom úrade v Žarnovici v klientskom centre na prízemí úradu v pracovných dňoch v termíne do piatka 29. mája. A to počas stránkových hodín v pondelok, utorok a piatok v čase od 8. hodiny do 13.30 a v stredu v čase od 10. hodiny do 16. hodiny. Štvrtok je nestránkový deň. Rozhodnutia budeme odovzdávať len do vlastných rúk daňovníkov a poplatníkov, teda len osobám, ktoré sú uvedené v záhlaví rozhodnutia. Rozhodnutie môže za daňovníka prevziať jedine osoba, ktorá nám predloží splnomocnenie na prevzatie rozhodnutia podpísané daňovníkom. Do klientského centra môžu občania vstupovať len po jednom a s ochrannými pomôckami, čiže rúškami, rukavicami, doporučujeme aj vlastné písacie potreby. V prípade, že rozhodnutie nebudeme môcť odovzdať osobne do vlastných rúk daňovníka, doručíme ho poštou. Dane a poplatky môžu občania zároveň zaplatiť priamo v klientskom centre, a to v hotovosti alebo aj bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu. Taktiež je možné dane a poplatky uhradiť bezhotovostne prevodom z účtu v banke, prostredníctvom internet bankingu alebo vkladom na bankový účet mestského úradu. Údaje pre bezhotovostnú platbu
čiže číslo účtu, variabilný symbol, sú uvedené na rozhodnutí a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu každej platby. Daň za psa bude vyrubená spolu s daňou z nehnuteľnosti jedným spoločným rozhodnutím. Splatnosť dane a poplatku je uvedená na rozhodnutí a je stanovená nasledovne. Daň za psa je splatná v celkovej sume naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti do výšky 34 eur je splatná naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti v sume vyššej ako 34 eur je splatná v dvoch rovnakých splátkach. Prvá splátka do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia a druhá splátka do 30. septembra 2020. Poplatok za komunálne odpady je splatný za rovnakých podmienok, ako sú stanovené pri dani z nehnuteľnosti. Bližšie informácie ohľadom odovzdávania rozhodnutí a platenia daní a poplatkov je možné získať priamo v klientskom centre Mestského úradu alebo na telefónnych číslach 683 0016, 683 0019, 0911 532 345. Prosíme občanov, aby pri preberaní rozhodnutí dôsledne dodržiavali všetky prijaté opatrenia aj odporúčania na zamedzenie šírenia koronavírusu. Tohto roku sme začali 10. sezónu záchranných prázd na hrade Revište. Vďaka projektu Ministerstva kultúry a Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny sú na hrade nezamestnaní, ktorí pokračujú v záchranných prácach na hrade. Chcel by som poprosiť všetkých návštevníkov hradu, aby sa vyvarovali návšteve počas pracovných dní od rána do štvrtej, nakoľko tam pracujú naši zamestnanci. A takisto aj výhradka v Severnej veži je cez týždeň zatvorená. Výhradka je otvorená cez víkend, to znamená cez víkend je výhradka v Severnej veži otvorená, takže všetci návštevníci, ktorí chcú vidieť okolie hradu a chcú sa zúčastniť aj výhľadky na hrade, môžu prísť cez víkend.